Niektorí politológovia tvrdia, že krajina bude teraz pokračovať v pragmatickom, národne orientovanom kurze. Iní tvrdia, že prevládne rusofóbny vektor. S kým skôr súhlasíte? Pozdravujem najprv všetkých divákov a poslucháčov predmetného kanála. Ďakujem za možnosť vystúpiť a prezentovať svoje myšlienky, ktoré myslím si, že vôbec nie sú v slovenskej spoločnosti ojedinelé. Naopak predstavujú veľké spektrum, aj keď v prezidentských voľbách som dosiahol 12%, ale dovolím si tvrdiť, že majú presah minimálne do roviny 30%, a práve preto aj víťazné koaličné strany, ktoré ja považujem za stredovo liberálne, vedia, že aké sú nálady obyvateľstva, tak sa snažia lavírovať v otázkach principiálneho postoja k situácii, ktorá na Ukrajine je, k špeciálnej vojenskej operácie. Na jednej strane hovorí pán Fico aj s pánom Pellegrinim, že to je jeden je premiér, druhý je predseda vlády, že sú proti vojne na Ukrajine. Pretože vedia, že nálady slovenského obyvateľstva nie, že sú proruské, sú proslovenské, ale vnímajú objektívne realitu a poznajú fakty, že iniciátorom celého tohto by som povedal, zabíjania Slovanov sú Američania a Anglosási cez tendenciu približovania NATO k hraniciam Ruska, a že v tomto prípade práve Ruská federácia je na strane práva, mieru a aj postupuje v súlade s medzinárodným právom. No a tu je problém, Tu je problém. Hovoria, že spomínaný pán Fico a pán Pellegrini, že akože chcú mier, ale na druhej strane otvorene, verejne hovoria, že Ruská federácia je agresor. Alebo používajú floskule, že porušuje medzinárodné právo. No, toto je skutočne zjavná nepravda, ale to len svedčí o obidvoch týchto reprezentantov momentálnej vládnej koalície, že sú v závoze ideológie Bruselu a Washingtonu v smere pevného ukotvenia v EÚ a NATO, pričom toto pevné ukotvenie znamená rusofóbna agenda. Ale keďže nálady obyvateľstva sú také, aké sú, tak to kompenzujú takými pre ľudí, ktorí nerozumejú právu a podstate problému takýmito mierumilovnými akože lozungami, heslami. Pritom pán Fico organizuje spoločne rokovanie s banderovcami na území Slovenskej republiky, pretože my vieme, že Šmehil a spol to sú súputníci Zelenského. Toho Zelenského, ktorý je pokračovateľom teroristického neústavného puču, na podklade ktorého sa banderovský režim dostal k moci.